Dobre, zase sa stretávame. Dneska vám ukážem, ako si spravíme krásny adventný veniec, čo by to boli Vianoce bez adventného venca. Tento veniec je spravený z nobilisu. Je to čečina, ktorá strašne málo opadáva, veľmi dlho vydrží a zachováva si aj svoju farbu a tvar tým pádom, že neopadáva. Máme tu sviečky, ktoré sú napichnuté na takýchto bodcoch, aby nám lepšie držali, aby sa nekývali, keď sviečka bude horieť. Takže budeme si prikladať guličky. Ja som si zvolila kombináciu takú krémovo, zlatú, trošku málo do oranžová, také skôr prírodné farby, ktorým sa bude veľmi hodiť aj pomaranč, môžete sa pozrieť, alebo nejaké jablčka, ale čokoľvek si tam môžete na to dať. Treba myslieť na to, že všetky ozdoby treba prikladať tak, aby nebola nejaká veľká kopa niekde a niekde zase nebude nič. Takže takto si to s lepiacou pištoľou budeme dávať pozor, lebo je veľmi horúca. Dáme si aj malé hviezdičky. Stačí trošku. Táto pištoľ lepí skoro hneď, takže trošičku stačí podržať, takto. A už to tam máme prilepené. Netreba to úplne preháňať, dáva tam toho veľmi veľa. Treba, aby vyniklo aj to voňavé ihličie. Takýto veniec si môžeme dať do obývačky, do kuchyne, na chodbu. Bude nám nádherne voňať. No, hviezdičiek už aj stačilo. Môžeme si dať takéto krásne šišky. Treba využiť záhradu, kde ich máme napadané. Môžeme si dať akékoľvek ovocie, nasušiť, ktoré sa dá, rôzne lesné plody. Vidíte, takéto väčšie predmety musíme nehať aj trošku viac držať, aby sa pekne prilepili, aby nám to potom neskôr neodpadlo. Toto môžeme dať sem. Si musím takto prichytiť. Dobre, môžeme si tam dať aj pomaranč. A niektoré pomaranče si môžeme aj takto pekne nastrihnúť. Urobíme si polovičky a bude to mať taký väčší efekt. Na jednu stranu polovičky si dáme takto lepidlo a pekne si vložíme. Na takýchto vencoch je krásne to, keď nie je všetko veľké, keď sú všetky predmety maličky, veľký, keď sa to tak strieda. Dáme si sušené jablčka. Pozrite sa, jak už začína mať taký ten nádych Vianoc. Dáme si aj škoricu. Si je lepidlo, lebo už sa nám míňa. A nakoniec si dáme ešte badián. To je takýto krásny voňavý doplnok, ktorý používame. A nakoniec si použijeme anielské vlasy. To nám dotvorí taký šmrnc. Pozrite sa, takto jemnúčko, nemusí ho tam byť veľa anielského vlasu. Stačí úplne máličko. Takto si ho tam
porozťahujeme. Krásne vianočné sviatky.